Podružba není o rozprávaní, ale o výsledkoch. Stavujem vám náš najpredávanejší produkt 7902 priemyselný čistič, ktorý je s rýchlym odparom, nezanecháva žiadne stopy, dá sa použiť na akékoľvek odmasťovanie ložísk, pracovných nástrojov a elektrické zariadenia. Rézny sprej 7003. Výhoda rézneho oleja spočíva v tom, že je použiteľný jak na mäkké, tak na tvrdé materiály. Vrtanie a rezanie bez trenia a prehrievania sa réznych a vrtacích nástrojov. Uvoľňovací sprej 7005. Výhodou tohto produktu je, že má v sebe podchladivý účinok a vysoký zlinavý efekt. Máte podozrenie na netesnosť? Stačí nastriekať a hneď vidíte, kde je problém. Univerzálny čistič Ultra 7950 je vysoko koncentrovaný odmasťovací čistiaci prostriedok určený na strojové a ručné čistenie. Odstraňuje zvyšky olejov, tukov, živíc. Hrávo si poradí aj so zapečenou masnotou. So značkou Metaflux vyriešite svoje problémy jednoducho a rýchlo.